Pán, Kryštálbar, Veľkí Františkáni, klasické bratislavské podniky s bohatou minulosťou, ktoré už zapadli do zabudnutia, ale najlegendárnejším, najvychytenejším, najstarším a najprestížnejším miestom v Bratislave bola Štefánka. Miesto, ktoré sa za 10 ročia stalo doslova kultovým miestom stretávania prešporskej a bratislavskej bohémy, umelcov, spisovateľov, lekárov, právnikov, ale aj fabrikantov, úradníkov, flamendrov a samozrejme študentov. Možno teraz trošku krútite hlavou, ale pre nás, rodinných bratislavčanov, to bolo naozaj také symbolické a posvetné miesto. Štefánka začala fungovať v roku 1904 na Palisádach, hneď sa stala dominantou mesta, najprv ako kaviareň Mezej a od roku 1918 ako Štefánka. Otvárala sa o 6 ráno, to už je dnes nepredstaviteľné, a záverečná sa niekedy posunula až do neskorých nočných hodín. Okrem kávy, starostlivo vyberanej, ponúkali hosťom víno, čerstvé pečivo, ale aj hotové a teplé a studené jedlá, zákusky, zmrzlinu, nápoje. 9 hodín 14 minút, najvyšší čas dať si kávu. Je to výnimočná situácia, že teraz pozývame na kávu niekoho, kto tú kávu bude svojím spôsobom servírovať. Andrej Gogola, ktorý postavil Štefánku v novodobom našej súčasnosti na nohy, privádza ho Peter Holý. Tak teda, dobré ráno, vítajte, príjemné predpoludnie. Dobré ránko. Dobré ráno. Už vám urobili kávu, prosím vás pekne, kolegovia. Výborná. Výborná, super. Ale nie ako v Štefánke. Taká asi nie, až takú dobrú nemáme. Ideme sa teda rozprávať o znovu zrodení tejto vyslovene unikátnej reštaurácie, kaviarne. No ja som na to pyšný, že Štefánka bude opäť Štefánkou, lebo Bratislava to bola Štefánka, keď sa hovorilo o gastronómii a bolo to miesto, ktoré malo naozaj svetový punc, tak ako má Viedeň svoju hlavnú Kärtnerstraße alebo Budapešť má svoje staré, dobré alebo podniky alebo Paríž okolí Saint-Germain-des-Prés, takže Bratislava to bola Štefánka a aj keď to nemá nič súvisiace so športom, ale chodili tam športovci na vínko. Takže ja chcem sa preto spýtať hneď na úvod, bude Štefánka tou starou Štefánkou, ako bola pred 20 rokmi a na začiatku minulého a predminulého storočia? Tak ešte raz dobré ráno. Verím, že to tak bude. Som rád, že teda môžeme postaviť Štefánku na nohy a vlastne bratislavská legenda sa vracia. A tešíme sa z toho, že môžeme byť súčasťou tejto histórie. A či už tým jedlom, či už príjemným prostredím, či už na peknej terase si posiedeť vedľa prezidentského paláca je, si myslím, veľmi príjemné. A chceme vrátiť ľuďom to, čo stratili. Chceme to ľuďom priblížiť, aby tí ľudia si tam našli cestu, nie len ako niekedy, teda, že bola tam tá vyššia vrstva, dá sa povedať, ale chceme, aby tá Štefánka bola pre každého, pre mladých, pre starších. Keď vidíme, ako tí ľudia tam chodia, a či majú 25 rokov alebo 70 rokov, fotia sa tam, porovnávajú fotky, ako to bolo pred 30 rokmi, pred 40 a ako to je teraz, tak to človeka veľmi teší, veľmi ho to poteší, vlastne preto to robí, aby tí ľudia to navštevovali. Koľko rokov vlastne, pripomeňme si, lebo najprv bola taká spustnutá, či ja si pamätám, potom myslím aj úplne uzavretá, zatlčené okná, veľmi smutný pohľad. Bolo to veľmi smutné. Štefánku si každý pamätá ako veľmi prestížnu, je to reprezentatívne miesto a ľudia mali, dá sa povedať, od toho taký handicap spravený a možno sa aj báli tam vstúpiť medzi takú spoločnosť a práve preto, ako som vravel teda, že chceme, aby to bolo pre všetkých, tak aj to pre všetkých je a či už aj niekedy slávni huslisti hrávali v Štefánkach po večeroch alebo aj ráno, tak jednoducho aj my sme to zaviedli, že pravidelne aj informujeme našich návštevníkov, priateľov, ktorí chcú navštíviť Štefánku, teda, že aj večer sa bude hrávať v Štefánke, aj sa hráva. Je to vlastne vnúčka Berkyho Mrenicu, Barbora Botošová, ktorá v sprievode klavírnom hráva fantastické skladbičky, takže sa z toho tešíme. Ľudia si už našli cestu aj kvôli nej. Takže sme radi teda, že pri výbornej fantastickej hudbe a pri, myslím si, že dobrej rakúsko-uhorskej kuchyni sa budú cítiť dobre u nás. Národná kultúrna pamiatka je Štefánka, tam pri rekonštrukcii tam ste museli asi dodržiavať nejaké interiérové veci, textilné tapety, historické lustre a podobné záležitosti. Bolo to v tomto duchu celé rekonštruované tak, ako to bolo ešte za čias Rakúsko-Uhorska?
Určite áno. Myslíme si, že sme sa trafili a vrátili sme to do toho štýlu, do toho rakúsko-uhorského štýlu. Samozrejme, či búracie práce alebo také práce samozrejme sa vykonať nemohli, ani sa nerobili. Jednoducho by to stratilo tú svoju krásu, to svoje čaro. Jednoducho to miesto je jedinečné v Bratislave. Hej, tie krásne vysoké stropy. Má to svojho ducha. A čo podlaha, parket? Presne, parkety tiež poschovávané v katastrofálnom stave. Obnovili sa, vybrúsili, namalovali, pripravili sa. Myslím si, že ten priestor celkovo je krásny. A veď uvidíte sami, dúfam, že... Čašníci v smokingoch? Čašníci zatiaľ v smokingoch nie, samozrejme majú košele, ale aj tá doba sa trošku prenáša, aj to pohodlie, aj pre tých, čo sa týka čašníkov, zamestnancov, musí byť už iné, ako bolo niekedy, ale čo nie môže byť samozrejme, takže budeme sa inšpirovať. A Bratislava bola vždy známa dobrou kuchyňou, špeciálnou kuchyňou, tým, že to je naozaj to trojmedzie Viedeň, Budapešť, Bratislava, tak sa porovnávalo, kde to je najlepšie. Hej, kuchyňa je smerovaná Rakúsko-Uhorsko plus Európa. Ľudia si tam nájdú či veľmi fantastické, kvalitné čerstvé suroviny, od fantastické líčka, tafelšpit, dokonca robíme slimáky, ktoré nie že francúzske teda, ale vlastne sa začali robiť ešte za Rakúsko-Uhorska. Spracovali sa ako paštéty, nátierky, hej. Neskôr to prešlo teda do grillovaných slimákov na masle a cesnačiku. Takže ste normálni, ja som tu od 5, ešte som nejedol, pre Boha. Takže naozaj to bude takáto kulinárska krásna špecialita. Dôvod po vysielaní rovno ísť na kávu. Aké osobnosti tam chodili a aké budú chodiť? Lebo predtým tam chodila tá aristokracia. Dnes aristokraciu nemáme, ale máme smotánku. Áno, máme smotánku. Máme aj smotánku. To bolo veľa vravné. Čiže budú tam chodiť aj normálni ľudia. Budú tam chodiť ľudia od smotánky aj ostatných, pretože myslím si, že to nadchne každého. Ten reprezentatívny priestor tam zostal. To sme zachovali. Sme radi, že to ľudia objavujú, že tam ľudia chodia, že sa to postavilo na nohy. Z toho sa strašne tešíme. A sme radi vlastne, že Štefánka by Pulitzer, keďže patrí pod našu sieť Pulitzer Family. Ľudia aj podľa toho teda si tú Štefánku našli. Aj to možno trošku pomohlo, z čoho sa tešíme. Takže len veľa trpezlivosti, veľa síl a veľa navštevníkov. Bude to len kvalitnejšie, lepšie a budeme sa tešiť. V tej starej Štefánke, a ešte rýchlo otázka, sa hovorilo o veľmi starostlivo vyberanej káve. Aj túto tradíciu plánujete dodržať? Túto tradíciu plánujeme dodržať, aj ho zatiaľ dodržiavame, s tým, že aj budeme mať kávu Štefánka, ale to tiež potrebuje určitý proces, určitú dĺžku a keďže tá prestavba, prerábka tej Štefánky vlastne do tohto stavu, ako bola, niečo trvala, takže vlastne ten čas nepustí, ale veľmi dobrá otázka a na to sa tiež tešíme, teda, že bude káva Štefánka. Aj my sa tešíme určite. Tak po tomto rozhovore už vieme, kde si urobíme najbližšie redakčnú radu Rádia Aktuál. Ďakujeme pekne, takže držíme palce Andrejovi Gogolovi, ktorý postavil Štefánku na nohy a pokračujeme krátkými správami Rádia Aktuál. 9 hodín 22 minút. Rádio Aktuál. Počasie.